Takže čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu. Je to z divoké kmene a môžeme ísť na to. Toto je druhý diel na tomto kanáli. Ako ste si mohli všimnúť, tak som dal stavať opevnenie na stupeň 5, hlavnú budovu na stupeň 5. Ako vidím, môžeme postaviť aj kovačskú dielňu. Čo je tu nové, to je asi to, že ma pozvali do kmeňa 14 000 budového, či celkom slušné na to, že mám 91 budov. Máme tu zo pár úloh, že prezrite si svoje kmeňové fórum, tak môžeme rovno na to. Kmeňové fórum, dokončiť, od mňa žiadne, nevadí. Ďalšia úloha, postav sochu v hlavnej budove, aby si mohol vymenovať paladinu. Tak, sochu ešte nemám postavenú, to sa mi bude zahrať 5 minút, ale sochu budem suroviny až o polnoci, to je skoro. Tak rovno môžeme zaútočiť, aby sme mali viac surovín. Zaútočíme na túto dedinu barbarov ako včera. Tak útok, posledný útok, dobré. Potom zase ďalšia úloha je pozrieť kam razíme, ale aj toto takto urobím ešte inokedy. Ďalej môžeme sa pozrieť do kmeňa. Členovia, je ich tu celkom dosť. Sice som posledný, lebo som začal ešte len včera a to trvajú dlhšie určite. Môžeme sa pozrieť kmeňové fórum. Aktivita. No, to ja nemusím čítať, to si potom prečítam mimo videa. Nie je také podstatné. Tak. Čo by som chcel teraz urobiť, asi je taký bonus, že mi to pridá 10% surovín z tvojej skladovej kapacity do všetkých tvojich dedín. Môžeme použiť. Dobre, zatvoriť. Dobre, teraz by sme mohli mať na niečo. Tak môžeme si dať postavať napríklad sklad, lebo keď som po tejto noci prišiel sem, som mal úplne plný sklad, čo je veľká škoda, lebo tam mohli viac suroviny produkovať, ale tým pádom som nemal sklad. Mal som teda malý sklad, tak som nemohol mať viac surovín a na ďalšom stupni budem mať sklad 1229, čo je celkom slušné. Vlajku som si dával včera už 4% surovín plus. Mám tu ešte upraviť bojové šťastie útoku 6% mi pomerne teraz netreba, lebo zatiaľ neútočím na žiadnych hráčov a na barbarovej dedine je zbytočné podľa mňa. Tak toto bolo také kratšie video a z tohto druhého videa to je asi všetko. Tak lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte a čaute.